Dobrý deň, vážení kolegovia, vážené kolegyne. Dovoľte mi, aby som predovšetkým poďakoval za organizátorov za pozvanie, pretože v dnešnej dobe je veľmi dôležité, aby sme pokračovali v komunikácii, aby sme hovorili o dôležitých témach a screening, ako vlastne ste počuli v prvých prednáškach, patrí medzi veľmi dôležitú súčasť starostlivosti o novorodencov. Ja by som sa chcel venovať problematike novorodeneckého screeningu pomocou ultrasonografie, ktorý má určitú históriu. V Košiciach sa začal vykonávať v roku 1991 a v určitej forme stále pretrváva, takže k tomu by sme radi niektoré naše poznámky adresovali. Nemám žiaden potenciálny konflikt záujmov, nie som zaviazaný žiadnou firmou. Čo sa týka screeningu u novorodencov vo fakultnej nemocnici, v univerzitnej nemocnici Louis Pastera v Košiciach, robíme tento screening už desiatky rokov vyšetrením ultrazvuku mozgu a obličiek. Z jedného základného dôvodu stále je vysoký počet prenatálne nevyšetrených gravidít. Screening pomocou pulzovej oximetrie na zistenie suspektnej vrodenej chyby srdca sa vykonáva u všetkých detí. V prípade podozrivého alebo suspektného nálezu robíme cielený screening ultrasonografie srdca. Prečo je ultrasonografia v neonatológii výhodná? Môže sa realizovať pri lôžku, môže sa realizovať pri mamke. Dúfam, že čoskoro sa bude robiť screening tak, že sa bude vykonávať priamo v miestnosti, kde leží aj mamka s dieťaťom. Je to vyšetrenie bez sedácie, je to pomerne bezpečné vyšetrenie, malá záťaž, je relatívne lacné, ľahko opakovateľné a je vhodné pre rôzne diagnózy. Existujú určité nevýhody, určité obmedzenia, predovšetkým niektoré štruktúry nevieme dobre zobraziť. Pri niektorých vyšetreniach sa objavujú artefakty, ktoré musíme poznať. Môžu byť dočasné nálezy, ktoré sa veľmi rýchlo menia, takisto nesmieme si ich mýliť. Interpretácia týchto nálezov musí byť presná. Môže vyvolať samozrejme určitý diskomfort u pacienta a môže byť problém s dostupnosťou a s indikáciou. Ultrasonografická diagnostika u fyziologického novorodenca sa realizuje tzv. Plošným screeningom CNS a obličiek. Cielený screening následne na určitých selektívnych orgánov. Vykonávame ho pri pozitívnom prenatálnom screeningu a pri pozitívnom klinickom screeningu. Pokiaľ sa objaví u novorodenca nejaká patológia, ktorú potrebujeme verifikovať a zhodnotiť. Cielené vyšetrenie sa potom vykonáva pri klinickej symptomatológii. Plošný a selektívny screening v Košiciach vykonávame z niekoľkých dôvodov. Je to predovšetkým vysoké percento prenatálne nevyšetrenej gravidity, kde mamičky prichádzajú, rodia, nemajú prenatálnu poradňu vôbec. Následne po prepustení by tieto mamičky nemali žiadne podrobnejšie vyšetrenie, takže mnohokrát potom neskôršie chodia aj do detskej ambulancie, do poradne. Veľmi dôležitý je faktor centralizácie, ktorý je v Košiciach na tomto pracovisku, ktoré nejakú dobu funguje ako perinatologické centrum. Koncentruje tú najzložitejšiu graviditu a spadá pod toto pracovisko asi 18 000 porodov ročne. Je samozrejme potreba vychovávať neonatologov pre neonatologickú intenzívnu starostlivosť a vlastne možnosť vyšetriť aj fyziologické nálezy je veľmi dôležité pre učiacich sa mladých neonatologov. V minulosti sme už mali nejaké publikácie, v ktorých sme sa konkrétne cielene vyjadrili k určitým detailom vyšetrenia pomocou ultrasonografie. Toto je tá materiál a publikácia z roku 2005. My odporúčame zvyčajne 11 rovín vyšetrenia mozgu novorodenca vo frontálnom reze. Zvyčajne to je 6 rovín. 5 rovín následne v pozdĺžnom parietálnom reze, sagitálnom
a vždy doplňame ultrasonovú grafiu o doplerovské znázornenie doplerovskej krivky na z arterie cerebri anterior. Čo sa týka selektívneho screeningu CNS, aké sú indikácie, pokiaľ je nejaký patologický prenatálny nález, pokiaľ dieťa prekoná včasnú asfixiu, prípadne Apgar score nie je v poriadku, prípadne pupočníkový astrup je výrazne patologický. Všetky stavy po instrumentálnom pôrode, vacuum extractor, forceps, pokiaľ je prítomná pôrodná trauma vo forme kefalohematómu, subgaleálneho hematómu alebo ostatné poranenia v oblasti hlavičky, iná trauma. Vrodené chyby, ktoré sú spojené s anomáliami CNS, sa takisto snažíme verifikovať a klinické odchylky v adaptačnom období zhodnotiť, je dobre, aby bol zachytený aj ten ultrasonografický nález rôznych orgánov. Patologický priebeh hospitalizácie v prípade, ak má dieťa známky infekcie a musíme to oddelenie toho pacienta liečiť antibiotikami, je vhodné doplniť základné vyšetrenie mozog prípadne obličky. Len ako príklad chcem povedať, že tie patologické nálezy na pracovisku, kde je vysoké percento patologickej gravidity, môže byť vyššie, fraktúra kalvy nie je častým nálezom, ale nemusí si to hneď neonatolog všimnúť. U tohto dieťaťa samozrejme je indikované okamžité ultrasonografické vyšetrenie a neurochirurgická konzultácia s intervenciou neodkladne, kde je samozrejme ultrazvuk kľúčový pre intervenciu aj pre neurochirurga. Takisto môžu byť iné traumy, ktoré na prvý pohľad sa môžu zdať menej závažné, ale patologické držanie ručky pacienta môže svedčiť pre fraktúru húmeru. Ultrazvukov sme ju vedeli verifikovať vlastne veľmi jednoducho a hneď sme vedeli, že tam fraktúra je. Následne teda, čo sa týka plošného screeningu, vykonávame plošný screening pomocou pulzovej oximetrie. Táto metóda podľa Cochraneovej databázy má senzitivitu od 62 do 78%. Určitú špecificita tam je vysoká, 98 až 99%. Falošná pozitivita môže byť v 28 až 70% prípadov. Takže musím byť obozretný pri tomto vyšetrení. Malo by sa to vyšetrenie realizovať po 24 hodinách života. Napriek tomu sa niektoré vrodené chyby nenachádzajú. Najčastejšie sú to koarktácie alebo interrupcie aortálneho oblúka. Pozitívny screening môže byť súčasne pri pneumonii, mekonium aspiračnom syndróme, sepse, pneumotoraxe alebo plusnej maladaptácii, ale to už väčšinou tých pacientov prehodnocujeme klinicky z hľadiska plúcnej patológie. V prípade šelestu na srdci je tento šelest u novorodencov v 60% bez nálezu, asi 35% prípadov nám potvrdzuje potom defekt komorového septa, ktorý verifikujeme ultrasonograficky. Čo nám povie screening vrodenej vývinovej chyby srdca pomocou pulzovej oximetrie? Odhalí nám hypoplastický ľavokomorový syndrom, pulmonárnu atréziu s intaktným septom, totálny anomálny venozný návrat, transpozíciu veľkých ciev, truncus arteriosus, falotovú tetralógiu, atréziu trikuspidálnej chlopne. Ale znova zdôrazňujeme, musí byť urobený naozaj vo veku 24 hodín a presne podľa návodu vlastne prístroje, ktoré na to používame, a boli plošne dodané do mnohých pracovisk, slúžia podľa mňa, môjho názoru, dobre a vedia nám verifikovať a odhaliť tieto vrodené chyby. Čo je problematické, nemusí odhaliť pulzová oximetrie koaktáciu aorty, dvojvytokovú pravú komoru, Epsteinovú anomáliu trikuspidálnej chlopne, interrupciu aortálneho oblúka, prípadne jednokomorové srdce, kde vlastne v tých v prvých 24 hodinách tá pulzová oximetria je zvyčajne v norme. Ktoré sú roviny, ktoré odporúčame vyšetrovať pri tom už selektívnom screeningu ultrasonografie srdca? Parasternálna dlhá osa, krátka osa, komory, štvordutitum v dvoch zobrazeniach väčšinou, či už z parasternálnej dlhej osy otočením sondy dostávame štvordutinu alebo z hrotu.
ak by sme vedeli sa pozrieť dobre na chlopne, prípadne subkostálna projekcia alebo suprasternálna projekcia. Čo sa týka parasternálne dlhej osy, hodnotíme tvar, veľkosť, uloženie komory, výtokový trakt ľavej komory, kríženie veľkých ciev, veľkosť komôr, aortálnu chlopňu vidíme, mitrálnu chlopňu vidíme, veľkosť ľavej predsiene, výpotok, kontraktilitu. Čiže to sú proste typické rezy, ktoré sa snažíme vytvoriť a vyčítať z nich možnú patológiu. Pri parasternálnej krátkej osi zobrazujeme trojcipu aortu, trikuspidálnu chlopňu, pľucnú cievu a takisto vidíme ľavú predsieň, pravú komoru a v tejto oblasti sa zvyčajne detekuje aj duktus. Súčasne v tej parasternálnej krátkej osi si ľahko vieme zobraziť tvar ľavej komory, ktorý môže byť podobný tvaru písmenu O, D alebo C. V prípade D alebo C uvažujeme o pľúcnej hypertenzii a takisto vyšetrujeme vlastne papilárne svaly. Pri štvordutine buď ju zobrazíme z parasternálnej dlhej osy otočením sondy, alebo ju zobrazíme od hrotu, potom si otočíme celý obraz naopak a vieme si zobraziť teda trikuspidálnu mitrálnu chlopňu, práva, ľavá komora, interventrikulárne septum. A v tejto oblasti, pokiaľ hodnotíme kardiálny výdaj z ľavého srdca, tak hodnotíme ju pri tomto zobrazení. A pokiaľ hodnotíme výtokový trakt pravej komory, tak takisto používame toto zobrazenie. Takisto pri tomto zobrazení, pri hodnotení pľúcnej hypertenzie, môžeme použiť na stanovenie pľúcnej hypertenzie takže TAPSE vlastne vyšetrenie. V prípade hodnotenia mitrálnej chlopne alebo trikuspidálnej chlopne takisto môžeme použiť toto štvordutinové zobrazenie a zobrazí nám štvordutina tvar, veľkosť všetkých oddielov, uloženie komor, polohu a pohyb chlopní. Odporúčam vždy zastaviť si ten ultrazvuk a pomaličky si prejsť, ako vlastne dochádza, aká dynamika je. Čiže pozrieť si tu naživo ten obraz uzatvárania chlopní. Prietoky cez mitrálnu, prietoky cez trikuspidálnu chlopňu, keď hľadáme nejakú regurgitáciu a domykavosť chlopní. Tá regurgitácia je kľúčová aj pri stanovení a vyslovení podozrenia na pľúcnu hypertenziu. Koarktácia aorty je nález, ktorý by mal byť vyurčený jednak zobrazením aorty, alebo priamo doplerovským zobrazením tej časti, descendentnej časti, aby sme mohli vysloviť podozrenie. V tomto prípade sa jednalo o potvrdenú koarktáciu aorty u novorodenca. Tento týždeň vlastne prebiehal jeden webinár, ktorý prebiehal celosvetovo. Organizovala tá Európska únia neonatálnych a perinatálnych spoločností. Ja som si dovolil použiť jeden slide, kde profesor Kluckov z Austrálie hovoril o význame ultrasonografie u pacienta, ktorý sa dekompenzuje a zdôraznil určité pozitíva tohto vyšetrenia. Predovšetkým je to vyšetrenie cielené, môže sa realizovať pri lôžku pacienta spolu s rodičmi alebo bez rodičov. Je to v reálnom čase, to znamená, že hodnotíme nálezy presne vtedy, keď pacienta vyšetrujeme, môžeme ich ľahko opakovať, hodnotiť, čo sa deje, ktorým smerom sa to uberá. Predovšetkým je veľmi v neonatológii dôležitá tá ultrasonografia z hľadiska funkcie, predovšetkým srdiečka. Umožňuje pochopiť fyziológiu adaptačného procesu, upresňuje klinické rozhodnutia, umožňuje cielenú liečbu a je možná táto metóda funkčnej echokardiografie monitorovať odpovede pacienta.
Čiže na to, aby sme vlastne mohli vzdelávať a vytvárať týchto budúcich neonatológov, ktorí to by mali dobre vedieť, tak my musíme začať s nejakou základnou ultrasonografiou. A na to ten screening, či už plošný, alebo cielený, selektívny, je veľmi dôležitý. USG obličiek a močového mechúra nadobličiek realizujeme na tretí deň života, pokiaľ nemáme údaj o výsledkoch prenatálneho screeningu plodu alebo pokiaľ boli prenatálne diagnostikované morfologické abnormality v brušnej dutine plodu. Morfologické zobrazenie v pozdĺžnom a priečnom reze polohy, prítomnosti, tvaru, veľkosti, určenia a rozlišenie dilatácií kalikopanvičkového systému od policistickej choroby obličiek, zobrazenie nadobličiek, určenie veľkosti, vylúčenie megaureteru, zhodnotenie močového mechúra, vylúčenie ureterokely, zhodnotenie predozadného rozmeru panvičky nám dáva možnosť postaviť sa a povedať prognozu danej anomálie, ak sa vyskytuje. Čiže je to vlastne vyšetrenie, ktoré je veľmi rýchle, jednoduché, pomerne málo zaťažujúce, a vieme následne určiť, stanoviť, objednať toho pacienta prípadne na kontrolu alebo priamo už posunúť to dieťa na potrebné pracovisko k intervencii. Len ako príklad chcem uviesť autozomálne recesívne ochorenie policistickej choroby obličiek u pacienta, kde vidíme typické mikrocystické zmeny, kde intrauterine ten nález nemusí byť tak jasný, a tesne po porode môžeme vlastne veľmi rýchlo a vlastne jedným vyšetrením vysloviť to podozrenie, pokiaľ poznáme tie morfologické zmeny. Samozrejme, pri ťažkých a zložitých stavoch, toto je nález, ktorý sme mali na intenzívke, bol pacient v kritickom stave porodený s ťažkými poruchami, aj respiračnými, aj cirkulačnými. A bolo hneď na druhý deň života zistené, že má výrazne zväčšené nadobličky. Veľkosť nadobličiek v podstate bol o niečo menší ako samotná celá oblička a dieťa exitovalo pri rozvrate vnútorného prostredia. Screening pomocou USG nerobíme vlastne v prípade opakovanie. Ak má negatívny prenatálny screening, ak sa jedná o fyziologickú graviditu, priebeh adaptácie, ak je úplne v poriadku, nie je dôvod sa nejak vyslovene za každú cenu pokúšať urobiť vyšetrenia. Pokiaľ máme dostupné všetky tieto údaje, naozaj je treba sa na tom fyziologickom oddelení sústrediť na to, aby sme pomohli tej matke sa čo najskôr adaptovať a čo najskôr odísť domov. Samozrejme po absolvovaní bežného a plošného screeningu. Týmto slajdom by som vám chcel poďakovať za pozornosť a teším sa na diskusiu, pri ktorej by sme si ešte mohli niektoré veci ozrejmiť. Ďakujem pekne.